Kisucká nemocnica v Čadci si už tento pondelok mohla vyskúšať nový CT prístroj za 1 000 000 eur. Staré CT jej prestalo fungovať ešte v lani v novembri a pacientov tak museli voziť na vyšetrenia do Žiliny, Martina či Trstenej. Počítačový tomograf CT umožňuje radiologické vyšetrenie vnútra ľudského tela a je dôležitý pri diagnostike rôznych úrazov i chorôb. Je to špičkový CT prístroj značky General Electric 64 vrstvový, ktorý dokáže rozlíšiť úplne tie najmenšie podrobnosti ľudských tkaní, dokáže zabezpečiť rôzne vyšetrenia ciev, perfúzne mapovanie orgánov. Bol vystavovaný minulý rok na Európskom radiologickom kongrese v Mníchove, ktorý bol zároveň aj nemeckým radiologickým kongresom, takže presne takto pred rokom bol tento stroj vystavovaný. No a ja pevne verím, že tento stroj nejakým spôsobom vlastne zlepší prácu lekárov, nielen tých, čo odosielajú tých pacientov ku nám, ktorí potrebujú perfektnú diagnostiku, ale aj tých lekárov, ktorí pracujú tu na tomto stroji a je to predovšetkým prínos pre pacientov. Tomograf dodala pobratská spoločnosť, ktorá v rámci verejného obstarávania uspela v konkurencii ďalších 3 oslovených uchádzačov. Táto cena zahŕňa okrem samotného CT prístroja aj tzv. Paxový systém, zahŕňa stavebné úpravy. V tých stavebných úpravách je spevnenie statiky, výmena kabeláže, je tam aj výmena vzduchotechniky a drobné stavebné práce. A cena zahŕňa aj celkový pozáručný servis po 2-5 rokoch po záruke, takže my vlastne 7 rokov nebudeme musieť platiť za servis CT prístroja. Samotná cena CT prístroja bola 848 550 eur, keď to tak máme členiť z toho. Nové 64-slajcové CT umožní kisuckým lekárom skrátiť vyšetrovací čas, znížiť radiačnú záťaž i množstvo podanej kontrastnej látky. Na nové CT sa bude môcť spoľahnúť približne 126 000 ľudí zo spádovej oblasti Kisuckej nemocnice. Tento nový prístroj bol uvedený na európsky trh v auguste roku 2010, takže je to jeden z najmodernejších prístrojov v našom regióne. Prináša určitý pokrok oproti predchádzajúcemu prístroju. To je v tom, že doteraz sme mali jednoslajtový prístroj, teraz je 64-slajtový. Máme tam aj rozšírenú diagnostiku o virtuálnu endoskopiu a perfúzny program a ďalšie iné možnosti. Z tohto pohľadu je to obrovský prínos pre pacienta. Okrem toho ušetrí pacientovi zdravie tým, že dávka ožiarenia je až o 40% nižšia oproti štandardnému prístroju. Ďalšie výhody tohto prístroja spočívajú v tom, že dali sme k nemu obstarať aj ten PAX systém, tzv. Paxový systém, ktorý slúži ako digitálny archív, certifikovaný, takže výstup z tohto prístroja bude digitálna fotografia, nie klasický snímok. Tým pádom zabezpečíme úplnú digitalizáciu tohto prístroja a Paxový systém nám umožní to, že kedykoľvek v archíve sa môžeme pozrieť na históriu svojho pacienta. Nemusíme pracne hľadať snímky z archívu, ale takto si to pozrieme v elektronickej forme. Takisto prínosom bude aj možnosť komunikácie s vyšším pracoviskom. Pokiaľ sa lekár bude chcieť poradiť o ďalšom postupe, tak len odošle elektronickou formou snímok na vyššie pracovisko a na základe toho môže prebehnúť konzultácia. Žilinský kraj ako správca nemocnice prispel na nový prístroj sumou 112 500 eur. Žilinský samosprávny kraj má vo vlastníctve 4 nemocnice a medzi ne patrí aj táto Kisucká nemocnica v Čadci, ktorá je najväčšia spomedzi našich nemocníc a poskytuje zdravotnú starostlivosť viac ako 126 000 obyvateľom. Bohužiaľ, ale zdravotné poistenie nie je dostatočné a nedokáže generovať také finančné zdroje, aby sa mohla pravidelne obnovovať prístrojová technika a preto musíme to z vlastných zdrojov veľakrát aj na úkor iných kompetencií robiť zo samosprávneho kraja. A tak tomu bolo aj v tomto prípade, pretože vnímame, že je to potrebné z hľadiska zdravotnej starostlivosti. Nie podľa môjho názoru nič dôležitejšie, ako je práve starostlivosť o zdravie a hlavne diagnostikovanie. Preto prístroj, ktorý sa tu pokazil ešte v decembri minulého roku, sme nahradili absolútne novinkou, ktorá
sa dostala na trh ešte len v minulom roku. Žilinský samosprávny kraj prispel spolufinancovaním 112 500 eurami. Celková investícia je 1 073 000, ktorá zahŕňa kompletne všetko, čo sa týkalo likvidácie starého prístroja, rekonštrukcie, osadenie nového, ale aj moderných digitálnych záložných systémov, ktoré umožnia tieto snímky zdieľať cez internet, čiže už sa odbúra akékoľvek cestovanie so snímkom na vyššie pracovisko, kde budú odborníci chcieť posúdiť diagnózu. 5 rokov bude nemocnica splácať túto investíciu z vlastných príjmov práve z tohoto prístroja, čo je takisto veľmi dobré, pretože nebude to zaťažovať nemocnicu na úkor iných výkonov. Nuža, čo by som na záver chcel povedať je, že aby to čo najmenej ľudí z Kisúc potrebovalo. Tým chcem povedať, aby boli naozaj zdraví, aby nemuseli chodiť do nemocnice, ale keď to už budú potrebovať, aby tento prístroj im poskytol naozaj včasnú, presnú diagnostiku, tak aby ich lekári mohli naordinovať správnu liečbu a včas, aby sa nestalo to, že možno niektorým práve zlou diagnostikou sa nepomohlo, ale možno sa im nepodarilo zachrániť či už život, alebo možno aj predísť nejakým komplikáciám. Toto už by sa nemalo stať a chcem poďakovať všetkým, ktorí boli pri tom, poslancom zastupiteľstva, ktorí schválili spolufinancovanie, rovnako vedeniu nemocnice, všetkým lekárom, primárom, ktorí boli aj trpezliví a vysvetľovali pacientom, že jednoducho to je potrebné vydržať, kým získame tento nový prístroj, no ale aj zdravotným zamestnancom, zdravotníkom, zdravotným sestrám za to, že boli trpezliví a pevne verím, že pacienti a verejnosť to ocenia, čo sa tu podarilo. Tak som veľmi rád, Čadca je okresné mesto a to, že tu máme dnes a pri takej slávnosti otvárame nový CT prístroj, jednoducho skvalitní túto diagnostiku pre občanov Kisúc. Preto je to spádová oblasť 126 000 a pri vážnych stavoch, keď je treba okamžitá diagnostika, správna diagnostika, aby mohlo byť urobené veľmi dobré liečenie, jednoducho tento prístroj je nenahraditeľný. Samozrejme, som veľmi rád, že vyšší územný celok a poslanci, ktorí aj pochádzajú z Kisúc, aj všetci poslanci jednoducho odsúhlasili takýto CT prístroj a prispeli výraznou čiastkou na to, aby v Čadci, mesto Čadca a nemocnica v Čadci mali tento nový CT prístroj. Samozrejme, budeme sa snažiť ešte rokovať aj so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Tak ako to moji kolegovia, aj pán poslanec Podmanický spomenul, budeme hovoriť o tom, ako čo najviac zazmluvniť tento CT prístroj, preto lebo môže uľahčiť tú diagnostiku, to je v prvom rade, a v druhom rade zachrániť mnoho životov. Ja sám mám osobnú skúsenosť s takýmto prístrojom, keď rýchle a správna diagnostika mi pomohla takisto prežiť určitý problém, ktorý som mal. A preto samozrejme som rád, že aj mesto Čadca a nemocnica sídli v meste Čadca takýto prístroj poskytne občanom Kisúc.